Ja skočím na teba teda, hej? Ja myslím, že... Nie, najprv si to rátame príklady, hej? Ja, dobré, najprv zrátame príklady. Čak, ale 6 plus 6 je asi 12, hej? No však áno, ale vieš... Však, čo, akože sa otočím 4 krát na spak? Dobrý, prosím vás, my ideme zajtra na matematickú olympiádu. Áno, my dvaja. Áno, My nie, ale my to my sme máme takí mimo školy. špeciálnejší. Či by ste nám nevedeli dať nejaké príklady? 25. No. Akože niečo ťažšie, lebo my ideme na takú lepšiu olympiádu. No, 99 krát 40. No z hlavy, to rýchlo. To bude 15 670. no. Lebo my ideme na Kloka, ne? Áno, my ideme na Klukana. A tam sú takéto príklady, my vám kľudne ukážeme príklady, aké sú tam. No, Ale väčšinou je to také logickejšie. no ukážeme príklady, poď. No, že na Klokana ideme. Áno, ideme na Klukana.